V jednom tichom lese, kde sa ráno všetko trblietalo od rouzí a vtáky spievali, žil malý zajac. Bol rýchly, šikovný, ale veľmi bojazlivý. Keď len list zašuchotal, hneď sa ukryl do nory. Jeho mama mu často vravela: Zajac, raz budeš musieť ísť do sveta. Každý musí nájsť svoju vlastnú lúku. Ale zajac len potriasol hlavičkou. Ja? Nie, ja sa bojím. Bylina. Jedného dňa prišla silná búrka. Vietor lámal vetvy a keď utíchol, otvor nory bol zavalil konár. Mama bola vonku a zajac zostal sám. Musím to zvládnuť, povedal si, aj keď sa mu chveli uši. Zhlboka sa nadýchol, vyhrabal si cestu von a vykročil do lesa. Na chodníku stretol ježka Hrocha. Kam ideš taký roztrasený, spýtal sa ježko. Musím nájsť mamu, ale bojím sa. Ježko sa usmial. Strach je len vietor v srdci. Keď ideš ďalej, utíši sa. A tak išli spolu zajac a ježko cez les, kde šepkali listy a praskali konáre. Čerešňový kvet. Po chvíli sa pred nimi objavila lúka, ktorá sa leskla ako striebro. Uprostred nej rástla malá ďatelinka s 5 lístkami. To je lúka odvahy, povedal ježko. Skús ochutnať. Zajac si otrhol kúsok ďateliny a zjedol ju. Najprv necítil nič. Ale keď zrazu nad nimi preletela sova, zajac sa nezľakol. Postavil sa rovno a pozdravil. Dobrý večer, pani sova. Sova sa zasmiala. Takú odvahu tu už dávno nikto nemal. Tvoja mama je pri potoku, ukážem ti cestu. Polmesiac. Zajac sa vrátil domov práve, keď zapadalo slnko. Mama ho objala a povedala. Môj malý zajac už nie je malý. Našiel si odvahu sám. A od tej chvíle, keď sa zajac niečoho bál, vždy si povedal. Strach nezmizne, ale ja viem, kam mám ísť. A hop vyskočil o kúsok vyššie, s úsmevom na tvári. Žiariaca hviezda kvet poučenie. Odvaha neznamená, že sa nikdy nebojíme. Odvaha znamená, že urobíme krok vpred aj vtedy, keď sa bojíme. A niekedy práve vtedy zistíme, že sme silnejší, než sme si mysleli. Žlté srdce.